ten Mečiar je otcom tohto národa alebo tejto republiky. Bol to človek, ktorý bol v tomto demokratickom režime, v rovnakom, ktorý máme aj dnes, v roku 2026, zvolený 3-krát premiérom, v tom istom volebnom systéme, ktorý máme aj dnes. To my sme na Slovensku tak radi. Keď nám niekto nevyhovuje, alebo keď nemáme niekoho radi, tak z neho urobíme personu non grata, ohádžeme ho všetkou špinou a potom hovoríme, že on je ten diabol. Stretol som sa s ním viackrát a viete, Mečiar sa aj v zahraničí byl v prvom rade za slovenský záujem a za slovenský názor. On obhajoval Slovensko, či už menu, ďalšie veci s tým spojené, tak sa bil za Slovensko a nechcel sa nechať opiť rožkom. Ja si dovolím povedať, že Vladimír Mečiar bol v novom takým predskokanom toho, čo aj vidíme dnes, kedy sa naozaj národné záujmy dávajú na prvé miesto, ako Slovakia first, keď to tak môžem povedať. Vidíte to v Spojených štátoch, vidíte to v Česku, v Andrejovi Babišovi a je to niečo, čo chceme robiť aj my, aby pre nás bola na Slovensku Slovenky a Slováci a Slovenská republika na prvom mieste. Nie Ukrajina. Ja sa neviem viacej rozčertiť, ako keď my bojujeme, aby sme zabezpečili dodávky ropy na územie Slovenskej republiky a potom si pozriem status opozičného kvázi lídra Šimečku, ktorý povie, že on ide hneď na ukrajinskú ambasádu v pondelok, aby sa išiel ospravedlniť za to, že čo to my stvárame. No choď mi do ryti s prepáčením za výraz. Tam Zelenský bombarduje strategické uzly pre družbu, ktoré dodávajú túto ropu, ako sme videli tieto posledné útoky. A ja sa čudujem, ako jeden človek, ktorý je zvolený do Národnej rady Slovenskej republiky, prisahá tou rukou na ústavu, vidí tam ten dvojkríž, ako môže niekto takto zadieravý goroš predávať Slovenskú republiku. Ja tomu nerozumiem. Ja by som sa bez problémov v tomto vedel postaviť a zosúladiť aj s pozíciou Maďarska, aby sme zablokovali tú 90 miliardovú pôžičku pre Ukrajinu zo štruktúr Európskej únie, na ktorú sa samozrejme chvála Bohu neskladáme, ale môžeme ju vetovať. A ja by som bol za to, aby sme to aj v takomto prípade pritlačili a vetovali. Tam Chorváti nám povedia, že oni nám už našu nakúpenú ropu nebudú tranzitovať, tak to je asi ten chorvátsky vďak za to, ako Slovenská republika bojovala a lobovala, aby boli členmi Európskej únie. Tak toto sa nám asi bratia Chorváti takto odvďačujú. No budú si oni už musieť raz spýtovať svoje svedomie, či je toto správne alebo nie. Vždy, keď Slovania stoja spolu, tak celá Európa počúva. Ale vždy, keď sa hádajú, Európa to využíva a chce si nás zapriahnuť, a aby sme skákali tak, ako oni budú pískať. Potom, ako sa skončí ten konflikt na Ukrajine, my musíme Ruskú federáciu vtiahnuť opäť do svetového diania. Preto som aj veľmi rád, že sme do Národnej rady priniesli zákon, ktorý ničenie pamätníkov druhej svetovej vojny a pamätníkov Červenej armády, toto ničenie povýši na činy extrémizmu. A keď nám budú po našich pamätníkoch Červenej armády malovať ukrajinské vlajky, kto to urobí, tak pôjde natvrdo sedieť do basy. Moju tvorbu môžeš podporiť zakúpením merču alebo cez Patreon. Odkazy nájdeš v popise videa. Ďakujem.